Poďme sa teda pozrieť na ďalšieho expert advisora, ktorého som pripravoval. Všetky tie dôvody, prečo vlastne teraz prekladám náš TradingView indikátor do expert advisora, ste mali možnosť vidieť na YouTube. Pokiaľ si pozriete najnovšie podcasty, tak tuto v rámci MetaTrader 5, MQL 5, expert advisor budem publikovať tieto videá. A s tým, že asi by vás možno aj zaujímalo, ako dosiahnuť takéto pekné, zaujímavé, konzistentné výsledky, hej. A na to sa môžeme pozrieť práve v tomto videu, hej, lebo je to nový expert advisor, ktorého som teraz dokončil, akurát ešte vyľaďujem nejaké menšie bugy ako keby, alebo nejaké reportovacie problémy, hej, a na to sa pozrieme tiež v tom videu, lebo v podstate ono je to publikovateľné aj s tým, je to skôr taká grafická vada, nie je to funkčná vada. Čiže keď sa pozrieme na to vlastne, čo bude tento expert advisor, ja to zoberiem teraz v rýchlosti, tu máme graf, môžeme si zase nahodiť ten indikátor, ktorý som spomínal v minulom videu, takže pozrieme si ten náš indikátor a ktorá stratégia konkrétne pre tých, ktorí používate tento indikátor, aby ste vedeli, čo sa preklopilo do toho expert advisora pre MetaTrader 5. Chvíľku to opäť bude načítavať, takže si počkáme. Čakáme dlho, čo? Dobre, možno skúsim ho pridať ešte raz, niekedy to, hej, a máme to tu, super. Dobre, čiže pôjdem do nastavení toho indikátora a teraz vlastne z tých presetov, tuto ako vidíte, tak tu sú nastavenia pre DCA. Tu už som spomínal predtým a takisto tu máte v dokumentácii a manuále v Discorde, čo keď sa pozriem na ten indikátor rooms, tak v podstate to nájdem tuto v rámci tej dokumentácie, hej, alebo potom máme aj dokumentáciu v slovenčine. Každopádne nebudem sa zdržiavať teraz videom o indikátore, lebo tých videí sme robili veľmi veľa. Čo je podstatné, tak sa jedná o preset DCA percentage, tento zelený, čiže longový DCA percentage, iba o túto jednu stratégiu, ktorú ako ste si mohli zadať sem, tak teraz si ukážeme, ako ju zadať do expert advisora. S tým, že vlastne toto sú nejaké výsledky, ktoré som používal práve tento indikátor na to tuším predčerom som to prehodil na ten expert advisor, ak si pamätám správne. Momentálne, ako môžete vidieť, tak toto je moje lokálne pripojenie na počítači, samozrejme beží mi to na serveri, ale môžete vidieť tuto v tých komentoch, že presne tie objednávky, ako sa striedajú, takisto ich môžete vidieť na grafe, ako to vyzerá. Hej, samozrejme nie je to až tak prehľadné, lebo tie grafy nemám na to prispôsobené, aby som to sledoval. Beží to automaticky a cieľom tohto videa je vám ukázať, ako môžete aj vy používať túto stratégiu, ktorá bude publikovaná na MQL 5 markete. Pokiaľ by ste potrebovali link na tento expert advisor, na tento automatizačný program, v kľude mi napíšte pod video, môžem vám ho poslať. Čo určite chcem, aby ste vedeli, ako to vyzerá, ako to nastaviť a tak ďalej. Pozrieme sa na to podobne, ako som robil ten manuál na to predošlé video. Hej, tuto už vidíte napríklad jeden expert advisor, ktorý tu je. S tým, že vlastne jednu vec som vám chcel ukázať a vôbec som si to nepripravil, takže budem tak nejak improvizovať, lebo spolu s tým súvislí ešte jedna vec. Každopádne môžeme si to tu rozkliknúť takto, že pôjdeme na fjuniverse.com, aspoň uvidíte celý kompletne ten proces. Tuto si vybereme, ktorý jazyk chceme, budeme chcieť slovenčinu, lebo natáčam po slovensky, chcem robota na MetaTrader 5 a tým pádom sa dostanem na stránku, kde máte aj napríklad tento lot analyzer, čo je zaujímavá vec, ktorú budete potrebovať, pokiaľ budete chcieť vedieť minimálne objednávky, pokiaľ si budete nastavovať celý ten DCA proces. Čiže rozhodne toto je vec, ktorú kedy pridáte skript na graf a z celého toho market watchu, ktorý tu máte nahodený, kde tiež keď idete do market watchu, môžete dať buď schovať všetky symboly, alebo naopak zobraziť všetky symboly. A jakmile pôjdete potom do toho skriptu, čo máte, hodíte si ho na graf a tuto vám vypluje, aké sú minimálne ceny a minimálne loty za ne. Takisto vám to uloží do prehľadnej tabulky
A s tým, že tá tabulka potom vyzerá takto a tým pádom vy si môžete prerátať, že OK, keď ja potrebujem 100 objednávok, lebo chcem DCA po 1% na 100 objednávok, tak keď jedna tá objednávka na napríklad Cardane bude $87, tak keď budem mať 100 objednávok, tak potrebujem $8700, hej. Čiže toto je taký tiež užitočný skriptík, ktorý si môžete stiahnuť, ktorý môžete využiť na to, aby ste si analyzovali práve tie minimálne ceny objednávok. Takisto pokiaľ budete využívať ale tento skript a stane sa vám situácia, že dáte menšiu sumu, ako by ste mali, tak vám vyploje iba error, že tá objednávka, proste čo ste zadali, tá suma nie je na to dostatočná. Hej? Čiže je to v pohode, všetky erory, tak ako som hovoril, môžete si dať tuto, budete mať reportovanie. Tak ako som hovoril na začiatku videa, občas sa stane, že tuto aktualizuje take profit fine a tuto ho neaktualizuje ho fine. A prečo ho neaktualizuje? Tuto ten error 1025. Opäť je to v celku intuitívne, celý ten reporting som sa snažil spraviť pre vás, aby si bol intuitívny. Čiže 1025, to znamená, že neboli nejaké aktualizácie v tom menovom requeste, čo znamená, že ja síce posielam, že chcem aktualizovať take profit, ale chcem ho aktualizovať na rovnaký take profit. Čiže to je jedna taká kozmetická vada, ktorú chcem ešte vyladiť. A predtým, než to zavesím na MQL5 market, s tým, že ako vidíte reporty, plus keď sa pozriem, tak samozrejme, ako som hovoril, že tuto budú chodiť tie uzavreté obchody, tak vidíte, je to aj minus, je to akože absolútne transparentné. Takže aj toto je taká vec, ktorá je fajn. Môžeme sa rovno asi aj preskočiť a pozrieť postupne na ten daný Expert Advisor. Čiže ja si ho sem nemôžem pridať, lebo toto všade mám pridaný, čiže spravím takú vec, že si sem pridám Bitcoin, kde ho nemám, lebo tam tie minimálne objednávky sú väčšie. S tým, že vlastne si to opäť rozsortujem takto, tuto mám ten Bitcoin, hej, zoberiem si Expert Advisor, hodím si ho sem a teraz mám nastavenia. Totálna investícia, ktorú bude robot používať, hej, to je v podstate investícia, ktorá je maximálna. Táto investícia sa potom následne splituje medzi počet objednávok. To znamená, že ja keď mám 100 000, lebo mám 100 000 účet, a rozdelím to na 100 objednávok, tak jedna objednávka bude mať 1000. Hej, to je to, čo som hovoril. Pokiaľ ja to budem dávať na nejaký pár, ako napríklad Bitcoin, kde tá minimálna objednávka je viac ako 1000, tak mi dojde naspäť error, že to potrebujem navýšiť si tú danú balans, lebo v podstate, keď to budem takto používať, tak mi to neotvorí žiadnu objednávku, lebo je tam v podstate ten problém, že to chcem otvoriť za menej, ako je ten minimálny lot. S tým, že potom máme take profit v percentách, tu si môžete dať 0,5%, napríklad 1%, 10%, 100%, ako chcete podľa vašej stratégie, kde chcete presne si realizovať zisky. S tým, že vlastne, ok, ja sa môžem dať 1%, s tým, že ako sme sa bavili, tuto si proste dáte meno, priezvisko alebo prípadne nejaký nickname, hej, slúži to na ten Discord. A sem si dáte ten Discord webhook, čo tiež som spomínal už pred tým videu. Pokiaľ máte vytvorenú novú miestnosť v Discorde, kde to môžete spraviť tým, že tuto dáte plusko, vytvoriť si server. Jakmile si vytvoríte server, budete tam mať nejakú miestnosť. No a teraz čo môžem spraviť? Kliknem si na Edit Channel, tuto mám Integrations, kde si vytvorím v podstate iba takto nový webhook. Vytvorí mi to Spidey-bota, napíšem si tu report FJ Tools alebo FJ Universe.com, to už je na vás, dám si nejaký obrazok, kde mi to bude reportovať, uložím a dám copy webhook URL, kde vlastne tá copy webhook URL sa potom následne kopíruje sem. Ja to nebudem teraz sem dávať, hej. To budete mať tu, s tým, že musíte mať potom aj v nastaveniach, ako som hovoril, povolenie ten reporting. Pokiaľ neviete, o čom hovorím, určite si pozrite to predošlé video, lebo tuto rozoberám v celku do detailov. Hej, s tým, že Magic Number, ako sme si hovorili, je to unikátny identifikátor toho daného Expert Advisora. Pokiaľ by som používal viacero na jednom menovom páre alebo na jednom v podstate timeframe,
a tak spravím to, že tuto dám čo viem 6 alebo toto odmážem, proste zmením to číslo, aby nebolo to pôvodné, aby tam boli dve rôzne čísla, aby sa navzájom medzi sebou tí expert advisory ako keby nebili. Filling policy je tu aktívna true, predtým expert advisor bola false, hej, samozrejme môžete si ju zmeniť na false takisto. Každopádne je dobre sa nad tým zamýšľať, že môžete mať, keď to budete mať false, tak môžete mať na určitých pároch zlú filling policy. Hej, je tam tá postupnosť, čo som spomínal minule. Ako náhle toto vyplním, potvrdím to, keďže to teraz spravím, tak mi na mojom živom účte začne otvárať obchody, respektíve nie, alebo tá minimálna objednávka je malá. Ale nebudem to teraz dávať na účet, lebo ten účet mám nastavený, ako vidíte, tuto mi bežia obchody, hej, s tým, že vlastne aj keď si rozsortujem opäť naspäť všetky tie okná, tak môžete vidieť, že tu sú nejaké objednávky proste pootvárané, nastavené nejaké take profity a určite, hej, tu vidíte, že sa to aj mení a nechcem to rozbiť. Čiže v rámci tohto to bude úplne že krátke, rýchle video a to je v podstate to, čo teraz budem publikovať na MQL5 Market. Bude to publikované, čím skôr sa mi to podarí, chcem ešte doladiť ten jeden ako keby, nechcem povedať technický problém, lebo je to skôr tú kozmetickú vadu, ktorá spočíva v tom, že niekedy sa snaží aktualizovať ako keby take profit, keď už ten take profit tam je, musím sa na to pozrieť, je možné, že som iba nenakopíroval novú verziu toho skriptu na server. Hej, čiže pokiaľ budete mať nejaké otázky, budete sa chcieť na to pozrieť, budete si chcieť to vyskúšať, všetko mi píšte do komentára po toto video. Ja som sa snažil to spraviť strašne rýchle a stručné s tým, že v podstate už predtým ste mali možnosť vidieť toto video, kde som to rozoberal viac do detailov. A samozrejme, chcem vás určite odkázať aj na to, že nezabudnite sledovať aj videá z môjho cestovania. A napríklad včera pribudlo video z Panama City Airport. Kompletná prehliadka letiska v Paname, takže určite máte na čo sa tešiť.